sam. No poďme na to. A city on the verge of greatness. A new type of city, based not on the man, but on the automobile. The car, the symbol of freedom and vitality. Možnosti, stíšiť hru, zvuk. To je to takisto na hlas. Počkaj. Zvuk. No čo ti zíga, to je fakt DL na hlas, jak si vidia. Tak to je isto na hlas. Čo je za nastavovanie ako? Zvuk. City where a man's home is his castle. How is that a quarter acre of the dream made possible by victory? A city of opportunists. A city of dreams, where Hollywood will shape the thoughts and desires of the entire planet. City of pioneers. Sa bojím, že nejakým českým veciam by som nemusel rozumieť. O čo ide v tejto hre? To je vyšetrovačka. No maj si detektív, vieš? Teraz som detektív. A city of dreamers. Snílku, no. To není len mesto, to je celý svet taký. Ale pozrieť, ak to pekne vyzeralo, tak proste historicky v tých dobách. In the Marine Corps, you deal with the chain of command. Mistakes get made, but you deal with them. You know what you're fighting for, that you're on the same team. But dealing with corruption is like chasing shadows. You never know whether the guy you're talking to is on the pad, or whether it's your partner, or maybe even the watch commander. So who do you trust, Cole? I made up my mind a long time ago. KGBL calling car, 14 Adam. 14 Adam, come in. Go ahead, KGPL. 14 Adam, see the detective at ambulance shooting at 6th and Industrial Street. Get a 16 William request uniformed assistance for an evidence search. 14 Adam, code 2. Roger, 14 Adam en route. Here we go again. They don't request uniforms for an evidence search unless there's some kind of catch. Ever the optimist. From the beam of sunshine himself. To je ovládanie. Dobre, takže ideme ku nejakému prípadu. Ulička místa činu. Floyd Rose, homicide. You might back up? Yes, sir. Phelps and Dunn, Wilshire Division. We had a shooting took place down the alley. Liborko, čau. We have the Vic, Scooter Payton, a Negro male bagged up and on his way to Central Morgue. Witness says a tall white guy, our shooter, put two in the Vic's head and then threw his piece. I need you guys to try and recover the gat. You want us to look anywhere in particular? Give it your best shot, guys. The dead guy's a low life. I'm not expecting any miracles here. And if we recover the weapon? Bag it and return it to technical services. You hurry it up, Floyd. We got places here. To be. Happy hunting. Ono najlepšie na tom je, že veci v tých dobách proste... This is a fist hump. Just going through the motions. You're probably right. Let's just get it over and done. All right, have it your way. We'll search right up to the back wall.
If you still don't come up with anything, come find me and we'll talk it out. Two heads are always better than one. Ono najlepšie je, že proste v tých dobách nebolo také tie vyšetrovačky všelijaké, ako sú teraz, vieš, že podľa otlačku prstov a takéto. Kokos, ale vyzerá toto ako riadne temno, no. Vyzerá, to viem, že toto som videl tú misiu. Keď som pozrel, ako vyzerá tá hra, takže nejdem sa hrať, že viem, že jak, alebo fakt, že viem, že jak to proste tu ide. Len teraz by sme mali dostať asi nejaké veci. Jesus. Zvukový signál alebo ikona lupy naznačuje, že predmet v vašej blízkosti leze proskoumať. Predmet proskoumáte s stisknutím. Aha. Čiže shooter put him up against the wall and blew his brains out. Čiže keď stlačím tlačítko myšky, tak proste sa mi na to pozrie. Doesn't really matter how you go once you're gone. Don't get all deep on me, Phelps. Prúskum predmetu ukončíte s stisknutím one. Aha, dobre. Takže takto to môžem proste obzerať. Ale môžem len zhora dole, si predstavte. A nie, môžem aj napravo, naľavo. Lol. OK. Toto je tu, toto je na tých hrách, toto je celkom také dobré, že ono, tie hry ti v podstate nedávajú niečo ťažké. Ty tu máš proste jednu uličku, kde môžeš ísť, lebo tam nemôžeš ísť. Jedine tu môžeš ísť a môžeš zistiť, kde čo alebo čo hľadať. No a teraz už len zisťovať, že ku dverám sa ísť nedá, takže jedine sa bude dať ísť na tú strechu. Ani mi nikde nenapísalo, ako sa dá otvárať. Wow, tu môžem aj behať, to som aj nevedel. OK, tak ja idem teda hore. A možno, že by bol naskočil aj sám na tú strechu, no. Zasvieť mu na fúziky. No a máme tu zbraň teda. Takže tá prvá misia je tu, že máme tu zbraň. A teraz či ju zoberie, alebo jak to? Počkaj. Aha, to myškou to skúmam, takže len myškou v podstate pracujem. Pomocí vás sa dá otačiť predmietom, aby ste našli dôležité detaily podržením ve chvíli častečnej blíže kamera podržením ve chvíli častečného približenia si kamera približí úplne. Čiže Ačko, pozerám doprava. Smith & Wesson, serial S71893. 71893. A čo mám teraz? Pozerám sa teraz na spola všetko, aké sú nábojnice. Instead of dropping it down a drain, our shooter hoists it up here. 71893. Ale predtým neviem, aké bolo one. Položíte stisnutím one. Položím naspäť, hej? Nehovor mi, že som... Nie, som si ho zobral. No a tu na je nejaké okno, čo bliká celý čas. A niečo mi ukazuje na radare, že mám ísť asi naspäť. Lebo chce ísť asi prehľadať to mesto. Nájsť, ale našiel som teda tú zbraň. We have the gun, Cole. Let's take it back to Central. We could get a commendation. We could show some initiative, Ralph, and see if we can come up with an owner. That's a long shot, Cole. It's a pretty fancy gun. You know a local gun store? Sure. There's a place a couple of blocks from here. Pomocí zápisníku nastavíte váš cíl. Aha. Stisknutí... To čo je? Aha. Otevřete zápisník. OK, kto je takže máme tu nejaké osoby, ale treba teraz zistiť, že kto je ten Scooter Payton? Podezreli, ja neviem, žili, dajte mi pokoj. Dalo to nejaký čudný tento. Dobre, pozrieme sa, že kto je ten Scooter. Ja to je ten zavraždený, aha, chápem. Logicky. Černo zavraždená obeť, dva výstřely z bezprostřední blízkosti, ty kokos! OK, dostal dve šupy. Ideme sa pozrieť na podezrelého, že kto to môže byť. Vysoký beloch,
popisovaným svědkem. Dobré. A detektiv Floyd Rose, to je... To je ten typeneček, čo nám dal ten prípad robiť, no? Prečo je to dôležitá osoba, by ma ešte zaujímalo? Vyšetrovateľ z oddelení vražd, první na mieste... No dobre. Dobre, dajme, poďme. Jak sa to... Jak tam, okej. Okay. Poďme, bro, ideme po ňom. Let's go. Ideme asi do auta. Môžeme behať, nie? On bude tiež behať, či nie? No harm in doing some digging. The suits didn't seem to give much of a damn. Such a little boy scout. Takže ideme teraz asi podľa všetko po ňom, no. Bez rostrední flexov, resten. Resten. I'd rather get through the day without the captain's foot up my ass. Čo, ideme, my to chceme zistiť. No poďme do toho auta. Jak sa nastúpim? Ečkom nastúpim do vozidla, ha? Okej. Okay. Kúkni do vyspu. Čo tam je? Dalo to nejaký divný Steam key? Nechápem tu pelka, čo ako? Ulička mista Činu? Obchod se zbraniami. Musíme ísť teraz tam podľa všetkého. A to je kde? Ups. Dobre, tak poďme tam. Aktuálny cíl. Let's go. Dali sme si GPS-ko. Už v tej dobe je GPS-ko, no. Grafika je ľudia taká podobná ako... Čo je za grafika? Taká... Taká zvláštna grafika, no ale dobre. Taká Vice City grafika. Mapka? Mapku som... Nice, tu je normálne mapka. To je taká veľká. To je taká veľká tá mapa. Are you fucking kidding? Nie. To si robí zo mňa srandu. To čo je? To čo je toto, že budete? Oho. To ako keď mi tu dakde povie v tomto meste, dakde vzadu, že dik dostan sa dakde do... Tadúvam, že máme dako lietadlo, no. Okej, okay, jeba, no. Počkajte, dáme si tu mieritko. Sisknutím nastavíte tú lokáciu ako aktuálny cíl. Aha, okej. Okay. Mám aktuálny cieľ, no ideme. Asi GPS-ko nefunguje, takže ideme len tak, ako to vidíme. Tak to je, vidíte? Prečo som prestal hrať Mafiu jednotku, lebo som furt musel cestovať a začnem hrať Lanoir? Oh, sorry. My sme policajti, my môžeme všetko. Netrú. No. Ideme asi cez hlavnú. Tak asi dobre idem. Wow. Ale ovládanie toho autíčka je skvelé. Minule som bol v Košiciach a boli tam presne takéto isté autíčka. Presne takéto isté. Takže kedy môžeme očakávať novú hru na streame? Vieš kedy, keď mi dá proste úlohu ísť úplne na koniec toho mesta. Vtedy môžeme. Celkom ako veľká hra potom, no. Sorry. To sa mi páči, že nemusím ísť nejakým, nejako pomaly a tak. Dobre, takže teraz sme v tej predajni zbraní. A ideme sa spýtať asi na toho človeka, čo bol v ten čas proste tu. Možno. Ja by som teda to urobil. Tuto už neviem, ako to ide ďalej. Tu už som to nevidel. Chápeš? Řekni Jeržáb. Zdravím ťa, Radko, prepáč, ak ťa oberám o čas. Nemám už na výber, tak som sa rozhodol ťa kontaktovať. Mám na streamieť. Robin, môžem ti pomôcť, ale až potom, lebo teraz hrám hru. Teraz nemám ako. Takže napíš mi to na Facebooke, tak. Ale chat mi je svedkom, že povedal, že určite zahraš. Však si hrám. Čo? Ja však to ďalej sa mám hýbať, že som debil normálne. Čus, bro. Officers Phelps and Dunn. Can you tell us anything about this gun? Smith & Wesson. Model 27, registered Magnum. Chambered for .357. Nickel-plated with pearl grips. Same gun used by General Patton. You're not suggesting he's the owner? No, I'm not. You seem to know a lot about the weapon. I ought to. I sold it. You know, this piece will stop a rhino. These babies are only available special order. Here's my Smith & Wesson order book. You mind if I take a look? Be my guest.
This is about something bad, right? OK. Takže teraz ideme pozrieť presne tie objednávky, že kto proste si tú zbraň objednal, alebo čo, alebo co. Stisnutím one, otevřete... Model 27 with pearl grips, Cole. You see it on there? Model 27 s Coleom. Model 27, je. 27 je tu. Počkaj, surname Cole. Čo ten palec tu má, debil? 27. Tu na to treba hľadať ten Cole. We're in luck, Errol Schroeder. 203 South Gless Street. Ordered the gun in February 46. Thanks, you've been a big help. Anytime. Či som ho našiel. Always happy to help out the LAPD. OK, neviem, či som ho našiel, ale už veľa informácií na mňa. No ja, poďme ďalej. Do we call it in? Let's see if he's at home. Owning the gun doesn't prove he pulled the trigger. OK. In for a penny, in for a pound. Lead the way, Gunga Din. Takže už s tým chce pokračovať aj môj kolega, no? Tak toto bude na dlouho. No bude teda. Ulička miesto činu, takže boli sme teda v tom obchode, kde sme zistili proste toho Cola 27 nejakú, ale nejak som ju tam nevidel, ale klikol som na to a vyšlo to. Takže neviem teraz, čo momentálne, asi som našiel toho, kto si to kúpil. Takže ideme Schochskrendru byt. Bydlište, toto, tamto, takže ideme asi k tomu, čo kúpil tú zbraň. Ale to aj tak podľa mňa nebude ten vrah. Podľa mňa to aj tak tak nebude. Takže ale ideme sa pozrieť, no. Jak mám nastaviť cieľ, OK. Teraz ja samé bojím otvoriť. Ježiš. No dobre, nevadí, tu pôjdeme doľava, potom pôjdeme na hlavnú, sa treba nejak napojiť, aby sme mohli cez ten mosty. A pôjdeme už len rovno potom po tej hlavnej. Čiže môžeme sa vrátiť aj naspäť, ja sa radšej vrátim naspäť. Počkaj však, ale čo som retardovaný debil? Trošku, viete čo, nechápem? Pozrite, kde sa ja teraz nachádzam. Ja sa nachádzam na týchto cestách. Vidíte? Tu som teraz. A keď sa pozrieš dole na radar... Tak som tu, kde to bolo. Chill. Dobre, ideme na tú hlavnú teda. Na tú Saint. No, that wasn't so hard, was it? Just because we're in uniform doesn't mean we can't use our initiative. I guess so. Dobre, kúkneme sa, či sme už tu, asi ešte nie sme. To kde som? To kde som už prešiel? Počkaj, to nie je hrubá cesta. Počúvaj, to ja som prešiel jednu onú cestu. Čakaj, chill. Sorry. Tu som mal odbočiť. Okej, veľmi veľa som toho prešiel. Another fact from the Phelps Encyclopedia. A teraz celý čas by som mal ísť po tejto poda. Dobre. A teraz celý čas by som mal ísť po tejto. Thin air. You really are full of this. Okay, let's go. Môžeme ísť aj rýchlejšie, máme uniformy, chill. A celkom to dobré aj... Len je celkom tma tu, bude, dúfam, že aj svetlo počas tej hry. Teda jak si bočí. Celý čas, no dobre, nie je to ďaleko, lebo ideme stále po rovnej. Však si to nejak môžeš označiť a to bude navigovať, nie? Skúšal som to. Myslím, že nejde navigácia. To by bolo celkom nereálne asi, vieš. Ale ako graficky to není zle spracované, aj keď je tam veľmi veľa pixelov, ktoré sa vykresľujú, ale nie je to zle graficky. Dobre. Tu. 22:48, sme v jeho byte. Ideme od neho zistiť určité vecičky. Dúfam, že to nebude také jednoduché, že sme našli zbraň a teraz už máme nepriateľa, alebo tako. Dúfam, že to bude mať nejakú zapletku. Mám uniformu, netrobil, bo ti príjem dať na čelo, bro. Uni. Dobre, poďme rýchlejšie, nebudem tu chodiť pomaly, ako ne.
Do dveří se zlatou klikou můžete vstoupit. Se zlatou klikou můžete vstoupit. Aha, ok. Keď já si na ta... Nice, jsme tu. Prohledněte poštovní schránku, abyste zjistili číslo bytu podezřelého. Káš? Schroeder 2. Schroeder. Byt číslo 2. Ok, pojďme hore. Pojďme hore. Podlasken. Ta čo? Jak som vycúpkal, rýchlo, opa, opa. No dvojka, sme tu, je tu nejaké mliečko pritom. Serus, bro. What do you guys want? I'm Officer Cole Phelps, this is Officer Dunn, Wilshire Division. You're the owner of a Smith & Wesson, model 27, nickel-plated with pearl grips? I might be. What of it? Then you'll be surprised to know that Scooter Payton was murdered tonight, with your gun. You're out of your mind. Scooter? He works for me. I have that gun here in my drawer. Bam. What the fuck is going on here? You're under arrest, Schroeder. Cuff him, Ralph. No way. You're not taking me down for this. No, nie. You ready, tough guy? Bam, jakú dostal. OK, je po ňom, myslím. Ale on to, on ho nezabil. On ho nezabil, lebo potom by nehral takéto trapné divadielko. Jak za mládi, hej no. Prohľadajte Schroederov byt. Když vstoupíte na místo činu nebo na lokace, začnete brát hudba, začne hrať hudba. Prohledajte důkladně okolí, abyste objevili stopy. Takže potřebujeme asi podle všetko něco zjistit, ale tu baterbočku by se mi jako cel... Ten čo robí s tou rukou? Oh, pozri na to policajta. Nafetovaný. Dobre, takže teraz něco idem prehľadať, alebo něco, čo by tu mohlo byť také celkom zaujímavé. Jablčko na zemi asi není zaujímavé ničom. Aj tak proste tie všelijaké DNA sa nedajú z jablčka teraz, keď sme v 40 rokoch. Ikona lupy. Počkaj, čo to tam bolo napísané? Som nestihol prečítať. Dobre, tuto nevidím asi nič. V koši sú podľa všetkoho nejaká čína, alebo čo tam je. V chladničke není nič, ideme sa pozrieť skôr na nejaké... Či tu nie sú nejaké papiere, alebo dačo? Ale dosť tu ma neporiadok. Preskáň s tisknutím. Čiže je tam rozdielná... ona, jak sa volá? Ono ešte sa môže stať, že tu v tejto izbe vôbec nebude sám. Pretože keď si všimnete tie špaky... Či to ja zle vidím? A možno, že zle vidím. Seems irrelevant. Aha. Čiže je iný špak proste ako ostatný, alebo iný ten filter. Alebo čo to je, nejaká ganža, alebo ja neviem, čo to môže byť. Dobre, daj to naspäť. To je asi len filter. A toto je čo? Je čistý. To nechcem. Jak mám sa odpútať? Zvyš si jas? Môžem, a ja by som potreboval. Obraz, jas. Pokčem pre toho, čo to napísal. I don't think so. Neviem, prečo som to zase zobral do ruky. Aj, počkaj, ja teraz potrebujem hlavne z toho dať sa preč. Ľudia, zle sa mi to ovláda, lebo neviem proste, že čím teraz sa môžem dostať naspäť. OK, odložím teraz, jak som... Ale toto je, jak mám s týmto ísť preč? Udial som si to hosty a idem chillovať na tvoj stream, Foxyček, to som rád. Pozrite, a... No, konečne. Konečne. Nie je tu nejaká skriňa. Je tu niečo ešte, pomednú. Nedá sa ísť do toho? Ok, nedá sa ísť zasidnú. Sorry, bratku, môžeš mieriť ďalej. Tu sa asi tiež nedá ísť, no.
Don't think this is anything. Toto nám tiež nebude k ničomu. A logicky, keď toto tá ani do, to si tiež môžeš trošku pohmatať. Circumstantial. Správne. No, daj to naspäť. A ideme kúkať ďalej. Hore sa nedá ísť. Niečo by tu, nejaké fotky tu sú, takže podľa všetko bol boxerista typeček a ho zložil nejaký... Podľa všetko bol typeček boxerista. Ale bol už na to starý, takde v penzii už opitý. Nejaké fotky. Nedá sa asi zobrať žiadna fotka do ruk. O co ide v tej hre? Vyšetruješ vraždy. Z toho vieš, čo stojí na mieste. Nice. Tam sme aspoň zasunuli. A bol veriaci, keď vidím toho Ježiška tam na onom. To čo robí tá flaška? No, dúfam, že to len nebude také pečka alebo dačo, ale je to súčasť hry, takže nie. Ani toto nám k ničomu nebude. Tak zatiaľ som tu nenašiel niečo, čo by tu k niečomu mohlo byť. Nejaká nálepka na onom. Jablko! Tá zbran, ten šuflík by som skôr pozrel. No! Eba, mám to tu! Vrejme bližšie proskúmate stísnutím one. Ja som to tam na začiatku nevidel, som tam vidím koberček preto. No a tu je načo napísané, že Artie Rosenberg 9. A tu sú asi nejaké... No! No aby to neboli nejaké... Nejakí ľudia, ktorí boli napríklad, ja neviem, zavraždení, vidíte? Tam je písané proste 1946 a 50 ročný. Nie, to je blbosť, to je blbosť. To sú len nejaké... Možno... List of names in a series of numbers. Floyd Rose's name is in this book. A rada čísel, toto rada čísel, neviem čo je. Come out of this all bright and shiny with a commendation. Or stick our schlongs in a hornet's nest. Call it in, partner. And leave the book where you found it. Officer Phelps, badge 1247.